Cez zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Be NPC or Die. Áno, máte pravdu, možno to poznáte, lebo ja to hrám už asi po nejakých lebo táto hra ma akože baví. A zase som šerif. Aha, už to rozumiem, lebo som mal shift block. Tak môžeme ísť. Táto sa chová trocha normálne. Ale... No dobré. To čo je? Dobre, rozumiem, to bolo fakt divné. Prepočte, ale to bolo fakt divné. Ja už mám jeden život. Jeden život, proste jeden život. Prečo ma... Ale prepáčte, že ja na to som navodila. Lenže tento typek tu mi zavádza nejaký D. Čo robí? Ja idem skákať hore. Tak to som o tom nevedel vôbec. No wow. Tam je nejaké obíčko, nejaké obi. Tak ja ho idem vyskúšať. Prosím, neber to. Prosím, neber. Mám to. Tak si myslím, vyššie dostanem lepšie many. To kto vymyslel v živote. Tak tam môže už dať nikto ten blok. Prosím, nespadni. Tam bolo niečo. Tam nebolo. No už konečne som kriminál. Dneska si nahráme za kriminál. Dobre, takže budem sa chovať ako NPCčko, ktoré je úplne blbé. Lebo NPCčko je blbé. Áno, máte pravdu. GG. Už som skoro chcípol. Vidíte, čo sa stane, keď chcípnete. No dobre. Rozumiem. Tu je nejaký update, lebo toto také dlhé nebolo. Nejaký kapitán, nič sa robí. Tam niečo je? Ja tam idem. Nejde. Ja som chcel ísť tam nejde. GG. Ja nechcem spectator. Ja som oranžový, jak ma vidíte na kamere. Jo, inak jak to video natáčam, snáď bude dobre, lebo horšie už nemôže byť proste. Ja som ešte taký začiatočník, skoro youtuber, lebo ja ešte nemám také, aby to bolo vidno na celú obrazovku, prepáčte, ale proste bude vidno iba takto obrazovku, ako vidíte. Ja sa tomu nebudem čudovať. Nikto je kto... A ja som kde... Snad je to zase buch. GG.
Kde som ja? Idem vyvoliť mapu. Nie. Ja som to nestil. Dobre, som kriminál. Teraz uvidíme, ako to dopadne. Len približím kameru. Ku mederničku. By to bolo trocha lepšie vidieť, lebo... Ja sa bojím. Rýchlo. Kamo, ja to dám. Kamo, ja to dám. To je dement. To je Ratatouille. Dobre. Jo. Jak neviete, čo to bolo, tak mi napíšte do komentára. To bolo fakt divné. Prečo sa mi zdalo, že je tu... Dobre. Ja mám halucinácie proste. Zase. Nie ničo napravovať. Ty hovor. Ja som vyhral. Prečo som opravoval? Prosím, povedzte mi, prečo som... Dobre. Dobre, prečo musím byť vedľa nej? A. Ja prečo... Áno, to som proste ja. Ja si asi niekde niečo idem kúpiť, ale ja neviem, kde sa mi kúpuje. Tu. Nie. Ja neviem. Kde sa kúpi, kde. Musím nájsť. To som. Čo? Alsem. Kamo, ne. Všetky budú isté avatáry. Sa nebudem šerif, prosím vás, nebudem šerif. Prosím, ešte nebudú moje sky. Hej. Nemôžem byť šerif. Nemusím byť šerif. Ale musí... Dobre. Tak ale fakt musím byť ja. No, aspoň našťastie, no hej, môžem byť aspoň rád, lebo našťastie som nie zase ten plus troch. Tak pomaličko prebehnem, aby si ma nevšimli. Pedes, go. Ja disable person NPC, čo?
1. No, your target. Kámo, sa bojím. Prosím, nech ho šutne, prosím, nech ho šutne. Kámo, tak ale ja? Jestli jeden za ľavou. Halo? Môžem si robiť, čo chcem. Dobre, rozumiem. Dobre, rozumiem. Jak ma nevidíte? Ja som tu úplne vedľa, jak to jedla. GG, koľko mám prach? 4000 niečo. Jak to vidíte. Level mám nejaký týmto, takže musím ešte rýchlo zistiť, kde sa kupuje. Tak ale ako to mám vedieť, keď ja to hrám poprvýkrát skoro. Takže nehrám to poprvýkrát, ale tak ja to nehrám. To je kto zase? Porozumiem, no halo. Túto mapu milujem. Ja ho vidím. Až ma nesejme. Ja to proste opravujem, ja sa obetujem. Ja som chcel niekoho práštiť, ale neviem, jak to teda. To som nemala. X. Mám si zahrať s ohňom. No tak to ma zajíma. Fire, ukáž mi, čo máš, Fire. Poďme. Som tu? Au, I'm sure. Dobre. Už vidím. Ma vidí. Ja chcem praštiť to. Dobre, ja som si... Tak toto je boho. To je bohové. Ja to vidím. No way, Shane. Ja idem hore. Prepáčte, že ste ma na chvíľku nepočuli, ale to nevadí snad. Je tam... Ja proste viem piť kladivom, žiť. Tam bol.
opravuj. Či? Ja sa poserem. Jej. Ja som oboral. Ja jediný. Ja som proste jediný sám. Ja chcem si niečo... Aha, už to vidím. Tak ja som fakt... Dobre, nikto nič nevidel, hej? Nikto nič nevidel. Poho, dobre? Poho. Ja viem, na čo je to. Tak ja si kúpim asi jedno. Ja mám rád oranžovú farbu. Mám rýchlo. Idem. Fajne. Orange bag, yes. Ja som cherry, takže dávajte si pozor. Toto nikto nechce vidieť. Tak ale čo ty sa chovajú NPCčka, jak to mám vedieť? Ne, ale ja to radšej nebudem robiť. Ja mám 3 životy. Ja som si myslel, že iba reloadnem na... Ale ten taký podozrivý. Ja sa obetujem. Ja všetko musím robiť za vás, GG. No tak, toto sa mi zdá podozrivá. Tento tu. Ty si dobre, tak ty si chill. Ja mám totálne zimomriavky. To je strašne aj zima. Až po tvári. Potom neviem, kde sa píše tabuľa, že kde sú tí killery. Ja sa obet... Hej, ty čo si to pobehovala? Pobehovala. Habi. Uf. Ak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like a odber a cez.